Takže sme došli k záveru, že zmyslom Vianoc je vlastne náš žalúdok, naše pohodlie, snaha, aby nám iní všetko pripravili. Z výkladov by sa to mohlo zdať. Sú krásne a príťažlivé, ako ani v jednom ročnom období. Ale aj nás všetkých stojí predvianočný zhon veľa práce. Napríklad južné ovocie, to sme trochu pozadu. No dobre, povedzme, s ním už nie sú také starosti. Ale čo tí ostatní? Zasa si čosi namýšľate. Vôbec nie. Tu je dôkaz, že i s tým, čoho je dosť, sú starosti. Napríklad s množstvom vianočných balíkov. A už sme tam, kde sme boli. Balíky predsa tiež súvisia so žalúdkom. Áno. Ak sa podajú na poslednú chvíľu, tak o pár dní sotva. To je snáď trochu prehnané. Ani nie? Aj keď si kamera trošku pomohla. Ak neveríte, skúste po 20. decembri podať na hoci ktorej z našich pôžd balík. Takže ani pri zdvojnásobenom tempe ich nemožno doručiť.